Čaute všetci, nachádzame sa na 2019 Biotech Bikini Fitness Campe vo Vranove na Topľu a pri mne stojí účastnička kempu Livia Vysocká. Livia, ahoj. Ahoj. Ty tu nie si prvýkrát, takže môžeš ostatným povedať, ako sa počas rokov zlepšil tento kemp a prečo si sa rozhodla sem prísť? Za každým to bolo iné, bola som tu trikrát a za každým je to lepšie. Venujeme sa viacej tomu pozingu, tej chôdzi, prezentácii, čiže mne to za každým niečo dalo. Čo považuješ za taký highlight tohto kempu? Chôdza. A aj ten stretching, to áno. Čo všetko ste sa teda naučili v rámci týchto prednášok? V rámci prednášok mali sme ukážky zo súťaže, ako by sme mali vyzerať, čo sa týka make-upu, čo používať, ako sa líčiť, aký strih plaviek si vybrať, ako sa prezentovať. Bolo toho veľa veľmi. Plánuješ súťažiť tento rok? Áno. Už na jar? Áno. A teda využije všetko, čo si sa naučila počas týchto troch dní? Myslíš si, že to je využiteľné v praxi naozaj maximálne? Určite áno a budem sa snažiť samozrejme, aby som to využila. Chce to tréning a tak uvidíme, ako to vypáli na pódiu. Kde ťa môžeme vidieť teda? Kde sa môžeme tešiť na Liviu Vysocku na pódiu? Sama netuším, keďže ešte nie je rozpis súťaží, takže, ale asi majstrovstvá Slovenska. Aj zahraničné súťaže? Asi nie. Tak teda na slovenských pódiach sa budeme tešiť na Liviu Vysocku. Ja som veľmi rada, že prišla na Bikini Fitness Camp. Ahoj. Ahoj. Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľu a pri mne stojí už ďalšia účastnička. Ahoj, trošku sa nám predstav. Ahoj, volám sa Katarína Kelemenová a prichádzam z Prešova. Súťažila si už niekedy? Nikdy. A plánuješ súťažiť? To sa uvidí. Prispel k tomu aj tento kemp? Páčilo sa ti? Určite áno. Prečo si sa rozhodla prísť na tento kemp? Prichádzam na to, že fitness nie je vôbec taký jednoduchý, ako sa to vyzerá, ako to vyzerá na tom pódiu a fitnessky musia byť veľmi disciplinované, ale myslím si, že by mali byť také aj mimo pódia ako, alebo mimo prípravy a to by som sa chcela naučiť, zároveň byť zdravá a krásna mimo a tak vlastne celkovo nejak povzbudzovať ženskosť a asi tak. Čiže aj toto sa naučíte na Bikini Fitness Campoch, ktoré organizuje fitness škola. Takže čo pokladáš za taký highlight tohto kempu? Chôdza bola určite akože veľmi dobrá lekcia. A takisto som na základe toho vlastne zistila, ako veľmi som posťahovaná, čo určite vplýva aj na zdravie. Takže asi to. V rámci kempu bol aj host, teda prišla hostka priamo z Ruska, priamo z Moskvy, Ekaterina Lapteva. Čo vám tebe teda osobne dala táto prednáška a posing s Ekaterinou? Určite ma veľmi zaujala tým, aká bola prirodzená. Nevšimla som si na nej nejaké namyslené tiky alebo ťahy a v podstate dá sa povedať, že mala by nám byť, alebo mohla by nám byť príkladom a ak by som náhodou fakt išla do toho a fakt sa postavila a náhodou mala nejaký úspech, tak by som určite v takejto vlne chcela nejak ostať. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a teším sa na teba teda možno aj na pódiach, na súťažiach. Ďakujem a ja som tu bola veľmi rada. Bikini Fitness Camp vo Vranove nad Topľou a pri mne stojí ďalšia účastnička kempu, môže sa nám trošku predstaviť. Ahojte, som Alexandra Bačová a pochádzam z Košic, mám za sebou dve súťažné sezóny a bola som prvýkrát účastničkou tohto kempu a tohto milého projektu. Čo ti dal tento kemp? Určite mi ponúkol zase nový pohľad na súťaženie, hoci už so súťažením nejaké skúsenosti mám. Je to veľmi náročné dostať sa do toho natoľko, aby sa v tom človek cítil komfortne a myslím si, že toto je perfektná príležitosť nabrať ten správny smer a je to skvelý odrazový mostík nielen pre začínajúce pretekárky, ale aj pre nás, ktoré už nejakú skúsenosť máme. Keby si mala zhodnotiť teda seba na začiatku v piatok, keď ste pozovali a dnes pri tej improvizovanej súťaži, čo sa zmenilo? Kde vidíš ten najväčší rozdiel?
Myslím si, že mojim najväčším problémom aj počas súťaženia bola vždycky chôdza a rýchlosť, nakoľko je to stres. Samozrejme, človek to chce mať čo najskôr za sebou a práve tam vzniká priestor pre tie chyby a nevyzerá to vôbec dobre. Myslím si, že s každým pozingom, ktorý sme robili, sa to zlepšovalo a každý detail, ktorý mám možnosť vidieť na ostatných pretekárkach, mi poskytuje ten iný pohľad, vidieť tie chyby, ktoré možno robím práve aj ja. Tak asi to mi pomohlo zlepšiť to od piatka. Za tie 2 dni sa dalo spraviť naozaj veľa. A vy ste mali celý čas, takmer celý čas na nohách, buď to panky, alebo ste chodili po špičkách. Takže ako sú na tom tvoje kolena, nohy, lítka, členky? A boli to veľmi? Určite to veľmi boli. Je to katastrofa. A trpia tým naozaj celé nohy, chrbát, hlava, ruky, všetko. Takže hej, budeme regenerovať dlho. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor a teším sa, že si prišla aj ty na náš kemp. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľu a pri mne stojí ďalšia účastnička. Ahoj, trošku sa nám predstav. Ahoj, ja som Alica Mergová, pochádzam zo Stakčina a som na kempe druhýkrát. Prečo si sa rozhodla prísť druhýkrát? Veľa mi to dalo už na prvom kempe, dozvedela som sa veľa zo zákulisia, čo sa týka aj make-upu, toho vystupovania na pódiu a tak ďalej, čiže vedela som, že potrebujem ešte aj niečo doplatať a doučiť sa. Čo sa zmenilo oproti tomu poslednému kempu, ktorý si absolvovala? Určite sa vylepšila úroveň toho pozingu a chôdze, keďže tu bola aj lektorka Niščáková a to mi veľmi pomohlo. Čo hovoríš na darčeky, ktoré ste dostali? No, samozrejme, super. Teším sa. Čo hovoríš na pozing s Ruskou, Jekaterinou Laptevou, súťažiacou rozhodkyňou a trénerkou? Tak bola veľmi prirodzená, myslím si, že nič netajila, povedala všetko tak, ako to pozná ona a páčilo sa mi to. Ty si dostala aj taký špecifický návrh, že by si mala ísť súťažiť do Wellness Fitness. Budeš teda na základe týchto odporúčaní nad tým rozmýšľať? Určite nad tým popremýšľam a uvidíme potom podľa tej formy, ako to vyjde. Budeš súťažiť aj tento rok? Chcela by som na jar. Tak uvidíme teda, či ťa budeme vidieť medzi wellness fitnesskami alebo medzi bikini fitnesskami. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľu a pri mne stojí Zuzana Švaňová, ďalšia účastnička nášho kempu. Ahoj. Ahoj. Čo sa ti najviac páčilo na tomto kempe? Si tu prvýkrát? Som prvýkrát, ešte som nikdy nesúťažila, čiže hlavne kvôli tomu chcela som získať nejaké nové informácie a pretrénovať ten posing a vôbec rozvedieť, či mám šancu nejakú vlastne v súťažení a takto. Dalo ti to nejaký impuls? Chcela by si sa teda zúčastniť súťaži? Áno, rozmýšľam, že na jar už by som štartovala. Teda príprava už možno aj začala? Áno. Čo ti teda tento Bikini Fitness Camp dal v tej príprave, v tom ohľade, že teda sa budeš pripravovať? Veľmi veľa mi to dalo v pozingu. Samotná chôdza, zistila som, že to nie je také jednoduché, ako sa zdá. Veľmi dobrý bol stretching. Naozaj tá panva a proste to je rotácia a všetko. Zdá sa to jednoduché, ale nie je to tak. A taktiež make-up súťažný, nevedela by som sa naličiť, keby som nemala túto prednášku. Takže také tipy a triky, ktoré určite pomôžu každej jednej. Pri improvizovanej súťaži teda ste sa dozvedeli nakoniec po individuálnej prezentácii od Saskie Cakoci aj od Jekateriny Laptevy. Čo robíte zle? Myslíš, že aj toto bude tak, že budeš na to myslieť možno aj keď budeš priamo na tom pódiu? Určite aj na sebe sama vidím, že včera vlastne to bolo horšie. Dneska už som sa snažila, už som mala v hlave nejaké tie informácie, že čo mám napraviť. Čiže tiež som dostala info, že sekám pohyby, čiže viac ladnosti, takže určite to budem trénovať. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a budeme sa na teba tešiť teda na pódiu. Ďakujem. Čaute všetci, Bikini Fitness Camp vo Vranove a pri mne stojí ďalšia účastnička nášho kempu. Ahoj. Ahoj. Trošku sa nám predstav, odkiaľ si prišla, či si súťažila už. Takže volám sa Mima Mikušová, prišla som z Bratislavy a súťažila som minulý rok, ale za SANK, čože iná asociácia ako SAKST. Plánuješ teda prestúpiť alebo budeš pokračovať v naturáloch? Uvidíme, ako to bude v budúcnosti, zatiaľ budem pokračovať a ak sa výrazne zlepším, teda podľa môjho pohľadu, tak by som chcela prestúpiť. Čo si myslíš, že ti dal tento kemp, aj keď nesúťažíš teda v Saxte?
Dal mi toho určite veľa, naplnil všetky moje očakávania, teda ešte lepšie, ako som čakala. A určite som sa zlepšila v pozovaní, chôdzi a takisto v všetkých tých znalostiach, ako si robiť make-up na súťaž, ako teda postupovať v príprave na súťaž. Bolia z toho nohy, keď ste boli teda celé dni, tri vlastne buď na špičkách alebo na topánkach s vysokým opätkom? Bolí ma z toho všetko. Dneska ráno, keď som sa postavila na špičky, tak som si ich necítila vôbec. Čiže bude potrebná aj dlhšia regenerácia? Určite. Kvalitný spánok a všetko k tomu. Budeš súťažiť už aj v tomto roku? Chcela by som súťažiť na jar. Teda uvidíme, ako dopadne forma, ale snáď áno. Takže máme tu pre vás aj motiváciu sledovať scénu Sank pre túto krásnu babu, ktorú sme mali aj na našom kempe a my jej všetci budeme držať veľmi prsty. Ďakujem. Čaute všetci Bikini Fitness Camp vo Vranove a pri mne stojí Petra Nováková, Vranovčanka, ktorá sa tiež rozhodla absolvovať tento kemp. Ahoj. Ahojte. Prečo si sa rozhodla prísť na náš kemp? No, hlavne sa naučiť samotný posing a chôdzu, keďže by som sa chcela raz zúčastniť súťaže. A určite sa to nedá napozerať z nejakých videí alebo vidieť z fotiek a je to veľa náročnejšie, ako to vyzeralo z začiatku. Takže hlavne z tohto dôvodu. Hovoríš, že sa na pódia možno postavíš raz? Kedy tak približne by si chcela sa postaviť na pódia? No, tak ešte tohto roku určite, ale ešte sa uvidí kedy. Čo sa ti najviac páčilo na našom kempe? Stretching. Nejak zistiť, ktoré svaly sú poskracované a podobne. No a potom naučiť sa chodiť hlavne na opätkovo, to, čo bola katastrofa na začiatku, aspoň u mňa. A dúfam, že sa to zlepšilo. Aspoň trochu. Na konci pri improvizovanej súťaži teda ste dostali názor od Ekateriny Laptevy a od Saskie Cakoci. Budeš na toto myslieť možno aj keď budeš nacvičovať ten posing, keď budeš priamo na pódiu? No, určite sa budem snažiť, ale uvidíme, či pod tým stresom budem ešte zvládať rozmýšľať. Ale tak budem sa snažiť. Najsilnejší zážitok, ktorý si odnáša z tohto kempu? No, tak samotná tá posledná súťaž, pretože je to stres, je to obrovský stres, aspoň pre mňa, a budem sa musieť naučiť s tým určite pracovať. Takže ti budeme držať prsty a tešíme sa na teba možno aj na pódiach. Ďakujem. Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľov a jediný chlap, ktorý sa prihlásil na Bikini Fitness Camp. Ahoj. Ahoj. Ty si tréner, pokiaľ sa nemýlim, tak teda predstav sa nám a povedz, kde trénuješ. Ja som Peter Benčov, trénujem vo Vranove vo Fit Club Rebel. No a prihlásil som sa hlavne kvôli tomu, keďže pripravujem a chcem ďalej pripravovať bikini fitnessky, aby som dokázal hodnotiť nielen prípravu fyzickú, ale najmä to, čo je najdôležitejšie u bikinárok, je to chôdza, posing a tieto veci, aby som takto vedel dievčatám pomôcť. Čo dokáže dať tento kemp trénerom? No, myslím si, že strašne veľa. V prvom rade veci, ktoré ja ako tréner by som si normálne nevšímal, na ktoré som bol upozornený a ktoré si všíma treba. Ďalšia vec je, ako pripraviť dievča na, či už na chôdzu, alebo na ten posing, čo sa týka stretchingu, čo sa týka rytmu chôdze a doťahovania detailov, ktoré si všímajú rozhodcovia počas súťaže. Myslíš si, že aj chlapi, ktorí trénujú bikini fitnessky, by mali absolvovať takéto kempy a mali by sa ďalej vzdelávať nielen teda v tom, ako treba spraviť tú formu, ale aj ako spraviť to, aby to dievčo vyzeralo naozaj žensky na pódiu? Jednoznačne, keď chcú, aby ich zverenky neboli úspešné a uvedomujú si to, že gro u bikini fitness je práve ten posing, tak je dôležité sa s odborníkmi stretávať a získavať informácie v tejto oblasti. Mal si tu aj dve zverenky, ako si vnímal ich progres počas týchto troch, dvoch dní? No, naozaj bol to veľký pokrok. Peťka, však to bolo povedané pri záverečnej súťaži, že išla veľmi dopredu, čo sa týka chôdza a pozingu, keďže ona ešte len začína. Takže ja si myslím, že im to veľmi veľa dalo. Budeš pokračovať v takomto vzdelávaní aj naďalej? Jednoznačne, ja som vďačný, že som tu mohol byť. Ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor a budeme ti držať prsty, aby teda tvoje zverenky nedosahovali čo najlepšie výsledky. Ďakujem veľmi pekne. Čaute všetci, Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľu a pri mne stojí Baška Labudová. Baši, ahoj. Ahoj, ahojte. Ty okrem toho, že si
teda účastnička tohto kempu, ty píšeš aj pre bikinifitness.sk a 123lbs.com, takže určite tieto stránky sledujte. A povedz nám teda, čo všetko si sa naučila počas tohto kempu. Tak mali sme naozaj veľkú škálu na tomto kempe. Mali sme možnosť naučiť sa od chôdze, cez pózovanie. Boli sme vlastne účastničky rôznych prednášok. Či už to bola prednáška o dopingu, alebo to bola hodina stretchingu s pánom Presbruchým, ktorý nám vlastne ukázal, ako treba strečovať na to, aby sme sa zlepšili v pózingu, aby to bolo pre nás prirodzené, jednoduchšie. Vlastne lektorka chôdze bola Zuzka Niščáková, ktorá nám ukázala, ako treba chodiť, ako sa treba tváriť, aký treba mať postoj. Celkovo proste úplne detaily, ktoré sa zdajú úplne zanedbateľné, ale v konečnom dôsledku sú veľmi dôležité pre ten celkový vzhľad, pre celkovú prezentáciu. Takže bolo to naozaj všetko a je výborné, že niekto proste takto šíri osvetu a proste zastihne celú tú škálu, ktorá je potrebná na to, aby bola súťažiaca úspešná v tejto kategórii. Čo sa tebe osobne najviac páčilo? Osobne sa mi najviac páčilo asi ten nácvik chôdze. Bolo to naozaj, bolo to veľmi náročné vydržať v topánkach takú dlhú dobu. Myslím, že každá z nás to cíti na svojich nohách. A myslím, že toto sa mi najviac páčilo naozaj. Aj cez ten stretching, ktorý myslím, že každá z nás zanedbáva, mala by sa mu venovať oveľa viacej. A všetko. Cez darčeky, ktoré sme dostali od firmy Biotech, cez tieto super mikiny. A bolo to super. Ty sama sa snažíš vzdelávať, keďže píšeš pre bikinifitness.sk, musíš mať teda nejaký rozhľad, musíš teda sa o veľa veciach stále dozvedať. Myslíš si, že aj pre ľudí, ktorí si myslia, že už vedia všetko, je tento kemp potrebný? Myslím si, že áno. Naozaj aj jedným z účastníčok bol tréner a myslím, že toto vlastne by sa malo nejak zaviesť do praxe, že je to veľmi účinné pre jednak súťažiace, ktoré chcú ďalej pokračovať tejto kategórii a jednak aj pre tých trénerov, lebo naozaj to ponúka úplne iné možnosti, iný pohľad a skúsenosti, ktoré vlastne sú veľmi dôležité pre vykonávanie tohoto športu, pre prezentáciu, pretože každou súťažou sa každá z nás zlepšuje a vlastne učí sa na svojich chybách. Chcela by si ty sama súťažiť po týchto, možno ťa to nejak nakoplo po týchto skúsenostiach a po tomto kempe? Uvidíme, čo prinesie najbližšia budúcnosť, ale tak verím, že ešte sa budem pripravovať na nejaké súťaže. Ale cvičíš stále? Áno, samozrejme, stále aktívne cvičím, stále sa tomu venujem. Predsa len má to byť životný štýl, nemá to byť len cielené cvičenie za cieľom pripraviť sa na súťaž. Ja ti ďakujem veľmi pekne, sledujte portál bikinifitness.sk, sledujte články Bašky Labudovej a budeme sa na ňu tešiť, teda možno keď ju ešte aj uvidíme na súťaži. Ďakujem pekne, ahojte.